Ahojte, dneska budem hrať Brawl Stars a dneska budem proste hrať Brawl Stars. Toto je moje video po 2 týždňoch alebo po mesiace, lebo ja tak často nedávam videjka. Keď začneme, tak dajte odber a like a napíšte nejaký komentár. No to asi nemášte, ale to je jedno. Takže napravo, vy ste ma nič nevideli v Brawl Starse, pretože som si ho nedávno celkom stiala, ale mám dobrých brawlerov, takže pozrite sa napríklad 16 brawlerov, ja viem asi málo, ale nevedel. Ja mám Shelly, Nita, Colt, Brock, El Primo, Barley, Poco, Rose, Jeez, asi. Toto neviem, to je proste robot. Jaxi, Gus, Ems, B, Edgar a ten. No on je môj najvzácnejší, tak ako je Mythic, Mystic, ja neviem, ako sa to správne vyslovuje, a tak to je jedno. Ok, mám 25 diamantov, či chcela. A ideme na to hrať. Škoda, že tu už nie sú také trolice pre mňa. No, ja ich tu nevidím, tak asi nejsú. A môžeme začať hrať. Dobre, takže... No, neviem, či to bude také jednoduché, ale... To je no. Takže, no, máme tu prvé. Tak ako som celkom dobrá v Brawl Starse. Tak som dobrá. Ale niekedy práve že zomrem, ale to pochybujem. Vidíte, už mám 10 000 HP. Pozrite, jak si vymyslím. Tak super. Nie, nezabrnite. Ojej, ja viem, ako nebudem. Ne. Som zomrela. Nie. Dobre, dúfam, že to nevadí. Dobre, nevadí to. Ojej. Prečo stále zomrieram? To není fér. Yes. Čo? To jak je možné? Tak nič. A to bolo trochu čudné. Dobre, mám to. Ojej! Ne, prečo musí byť super rare? To nevadí. Nevadí. To je v pohode. Počkajte chvíľu, lebo... Dobre. Super, čo to je? Ja neviem, čo to je. Ja to nebudem hrať. Nechcem. Si zoberiem. Zabudnite, že budem hrať. Ja nechcem toto hrať. To je jedno. Ok, idem na to. Čo hrať s tým robiť? Čo to je? Čo je? Čo mám robiť? Dobre, to je čudné. Ja už niečo. Dobre. Čo? Kde som ja? Tu som ja. To máma kula? Ja neviem, čo to je. To si myslím, že keď to vyhrám, tak to dostanem. Ne! Super. Dúfam. To je, nevidím. Ale vyzerá to trochu ako
Kenji, ale to není Kenji. A pro mě to trochu taky jsem. Dobré. Yes! To není Kenji, to je někdo jiný, já nevím, to je. Takže, Co jsem to spravila? Čo to je? Nevím, čo to je. Mi to... Nebudem to už robiť, zabudnite. O, tak 800. O, takže... Je to skin. Dobre. Dobrá. Skin. To čo je? To ani neviem. Kokos. Dobre. To je. Vyzerá to dobre. Dobre, už som tu. Len som musela niečo spraviť. Dobre, ja neviem, čo to je. Ja absolútne neviem. Počkajte chvíľu. Dobre, takže no, sme tu. Ale akože ja neviem, čo to je. Pomôžte mi. Pomôžte mi. To čo je Hypercharge Random. Čo? Ja budem mať Hypercharge? Charge. Čo je? To čo je? Ja neviem, čo to je. OK, ja neviem, čo to je. Ja budem mať nejaký Hypercharge. Ja viem, čo je Hypercharge. Ja mám na Edgara Hypercharge. No ale ja neviem, čo je to. Čo myslí, ale akože, dobre, to je jedno. Je to trošku taká nie Brawl Stars je dobrá, ale to nevadí. Idem radšej hrať. Len čo idem hrať? Ježiš, to je... dobre. This is so lame. Ja som však, keď to ten Edgar hovorí. This is so lame. To je strašne ľahké, to čo znamená, neviem. Tak. Neviem, čo robím, takže... Ne. Je to nebudem teda? Mám to počet. Hypercharge. A keď to nemá. No. Tak, nevadí. This is Hypercharge. Ale neviem, kde je dosť. Oj, to som mala. Budeme Hypercharge. To dobré, ja sa neviem. Ne. Nemôžem skúpať. Tak. Kedy budeme mať Hypercharge? Teraz. Dobre. Vyhrajeme. Nebudete vyhrať. Či bobíme, alebo chalíni, ja neviem. Robia tí. Dobre, musím to zničiť, jak vidím. My vám to zničíme. Ne, vyššie to prosím. Yes! Sme vyhrali. Aha, to nie. Čo to je? To nie, vyhrali. CEO Brawl Stars. Nič povedal. OK. Takže, no... Dobre. OK, ja už nechcem túto hru hrať, takže prosím, dajte mi inú vec. Prosím!
Dúfam, že už mám normálne. OK, let's go. Dúfam, že už idem normálnu hrať. Konečne normálnu. OK, dúfam, že vyhrajem. Ja neviem, čo to je. To sú v Hypercharge. Poď ty. Ja sa Edgara moc nehrám. A prečo oni sú na Hypercharge? To nie je fér, my by sme mali byť. Veď to je náš tým. Ja môžem dať. Tu mám niečo. Som Hypercharge. Tu potom môžem dať Hypercharge. Dobre, takže ideme byť. Dobre, už iba. No, ale poď si. Edgar, ale ani... Ježiš, ja ho neporazím. Utekaj. Ježiš, proti tebe. Nezabudni. Dáš to. Super. Šikovný. Dobre. Tak to je. Ne. Ale to oni sú silní, tak ja som si vyhrajú. To není fér. Dobre, ale dvoch už sme zabili. Takže to je dobré. Ešte potrebujeme 4, aby sme vyhrali. Nech ho tam, tam bijenie. Tam sa zabije, toto je. A poď sem. To je Hypercharge. Hypercharge! Nie! Ojej. Super. No, super, sme tretí. To si nejak zle, ale no... No je to najlepšie. To mi reálne chýba iba 36, aby sme mali hotové. OK, poďme ešte raz. I could do this if I wanted to. Dobre, ja budem prvíce. Ale akože dúfam, že budeme teraz prvé miesto. Pretože ja nesem stále na poslednom. Ale poď sem. Ne, ja budem mŕtva, lebo Edgar mal dočiahne, to nie je fér. Napríklad ten robot dočiahne veľa. Ale Edgar nie, pretože aj keď má Hypercharge, to on nedočiahne. Nie, ale to nie je fér. Mám smutný. Škoda, že sme takí. Dobre, takže toto je koniec videa. Dúfam, že sa vám to páčilo a to je všetko. Tak ahojte, majte sa. Dúfam, že dávate odbery a tak. OK, tak čaute, majte sa.